Hrejvý slnečný lúč aj v dnešné ráno presvital cez pivničné okno a zrniečka prachu v ňom opäť veselo krúžili. Moľa, pavúk i prašiškriatok celestín sa oddávali jeho žiare. Potrebovali totiž zo svojich tiel vyhnať posledné zvyšky šedivosti, ktorá sa na nich usadila v krajine smútkov. Oh, to je paráda. Nič nerobiť, len odpočívať pretiehol sa slastne pavúk. Mal takú záhalčivú náladu, že sa mu nechcelo ani štrikovať. Môľa sa tiež lenivo prevalila nabok a nastavila slnečnému svitu svoje krídla. Po očku sa kochala ich matným zlatistým leskom. Celestín, hoci stále musel myslieť na svojich unesených rodičov, si tiež vychutnával chvíľku oddychu ste by takto lenošili ešte niekoľko minút, keby sa odrazu nad ich hlavami nemihol obrovský tieň, ktorý na chvíľu celkom zakryl slnko. Pavúk, môľa i Celestín blesku rýchle uskočili a ihneď sa ukryli do bezpečia starej papierovej škatule. Ešte si dobre pamätali na čierneho vtáka, ktorého stretli, keď vonku hľadali kvetlušky. Tento tieň ho náramne pripomínal. Preto všetci traja čúšali, a čakali, čo bude ďalej. Už je preč? Prvý z počkatule vystrčil nos Celestín. Rozhliadol sa okolo seba a uistil sa, že je všetko v poriadku. Tieň rovnako náhle, ako sa zjavil, tak aj zmizol. Môžete výjsť, vzduch je čistý, pokynul svojim priateľom. Čo to bolo? Mola si uhládzala krídla, ktoré sa jej počkatúľou pokrčili a pavúk zo seba odfúkoval prach, čo sa mu prichytil na štetinách. Neviem, pokrčil plecami Celestín. Možno to bol len veľký chuchvalec špiny, ktorý odviel prievan. Čože? Chuchvalec špiny? <laughs> Ozvalo sa náhle za ich chrbtami. To by som si vyprosil. Vyzerám hádam ako chuchvalec špiny. Všetci traja sa okamžite otočili a od prekvapenia takmer onemeli, pretože na poličke stál nádherný, prenádherný motýl. Jeho krídla boli obrovské, hrali všetkými možnými farbami a uprostred každého sa vynímalo velikánske oko. Keď motýl videl, ako si ho obzerajú, pravou nohou si prihladil tykadlá, žiarivo sa usmial a povedal. Som babúčka pávoka, ale priatelia ma volajú Krásny Buddy. Aj vy ma tak môžete volať. Potom motýl vystrúhal pózu, ako by ho naši traja kamaráti chceli odfotiť do časopisu a pokračoval. Tam vonku, má vol pritom mnohou smerom k oknu, som veľmi známa osobnosť, som kráľom všetkých módnych prehliadok. Ja, na chvíľu sa významne odmlčal, ja som totiž Najkrajší manekín zo všetkých manekínov na našej lúke. Celestinovi sa zdalo, že podobnú situáciu už zažil, ale Mola odzrušenia zatrepotala krídlami. Aj vy, tak to sme kolegovia. Motýr si ju premeral opovržlivým pohľadom. Asi ťažko, zlatko, ale áno, presviečala ho Mola. A ja som modelka. Nechcem vás uraziť, moja milá, zavrtil motýl hlavou. No na modelku vôbec nevyzeráte. Tá tvárička, tá postava, veľmi fádne. Nuža tie šaty. <tíl> Také sa vonku nenosia už najmenej 100 rokov. To máte po prababičke? Motýl sa začal piskľavo smiať na svojom vtipe a moľa zostala stáť ako obarená. Takto ju už dávno nik neurazil. Ale ja som skutočne... Zahapkala. No krásny Buddy už jej nevenoval pozornosť. Rozhliadol sa okolo seba a nadšene zatlieskal. Áno, presne takto som si to predstavoval. Čo ste si tak predstavovali? Prebral sa z ohromenia Celestín. Všetko! Mutil sa radostne zatočil, až krídlami zvíril prach v celom okolí. Všetko je tu tak Krásne spustnuté, tak nádherne jednoduché, také, ako by som to povedal, také primitívne. Primitívne, ozval sa pavúk a pozrel sa na Celestína. Mám pocit, že nás ten fičúr chce uraziť. Ale, motil rošafne mávol nohou, neberte to osobne. Naozaj? V pavúkovom hlase bolo cítiť hnev. Ach, vidím, že tomu nerozumiete, ale vžite sa do môjho postavenia. Celý život prebývam v prepichu a luxuse. Na každom kroku ma prenasledujú zástupy fanúšikov. Obdivovateľky upadávajú do mdlôb, keď sa na ne pozriem čo je len jedným očkom na svojich krídlach. Moje fotografie sú na prvých stránkach tých najznámejších entomologických časopisov. Pre tých, ktorí nevedia, čo znamená entomológia, motýr sa významne pozrel na pavúka. Vysvetlím, že to značí veda zaoberajúca sa hmyzom. No ale odbočil som. Predstavte si, že ma každý deň všetci obdivujú a závidia mi moju nádheru, že áno, vieme si to veľmi živo predstaviť, skočil motýľovi do reči rozčúlený pavúk. V tom prípade chápete, aké je to všetko náročné a vysilujúce? Ach, aké namáhavé je byť krásnym, preto som sa rozhodol, že si od toho všetkého na chvíľu oddychnem. V jeden večer som si povedal, buddy, potrebuješ nejakú zmenu. A tak som tu. A ja som modelka, ozvala sa opäť môľa. Motýl sa na ňu iba blahosklone usmial a potriasol týkadlami. Tento váš necivilizovaný a barbarský svet je presný opak toho môjho. Je taký jednoduchý, taký oslobodzujúci? Necivilizovaný, barbarský! Pavúk sa nadýchol, aby rozhodne protestoval. Ale motýl teatrálne rozhodil nohy, nasal do seba povetrie a vzdychol. Há! Je tu taký božský pokoj! a ticho. Skutočne si myslíte, že u nás v pivnici je pokoj? Opýtal sa zarazenie Celestín. A nie je? Máte tu po celú noc párty, diskotéky, bály, plesy alebo večierky? M nie, ale chcel namietnúť Celestín, no krásny Buddy ho nepustil k slovu. Tak vidíte. Nedeje sa tu ničovaté nič. Je tu absolútny pokoj. Ale ja som skutočne modelka. Mola tento raz zvýšila hlas. Preto som sa rozhodol, že tu na niekoľko dní zostanem, vyhlásil motýl, vôbec si nevšímajúc zúfalú moľu. Zostanete? Neveriacky zatiahol Celestín. A čo tu chcete robiť? Už som vám to predsa povedal. Oddychovať. Ale vy o našom svete nič neviete. Netúšite, aké nebe Ale vy o našom svete nič neviete. Netušíte, aké nebezpečenstvá tu hrozia. Nikdy ste nepočuli o šváboch, o tom, čo býva v kúte, o nálevníkoch, o krajine smútkov. Celestín sa pokúšal motýľa od jeho rozhodnutia odhovoriť, no krásny Buddy iba bezstarostne mávol nohou. Nie, nepočul. No a čo? Verím však, že všetci už počuli o mne. A kto by chcel ublížiť celebrite, ako som ja? A ja som modelka, zakričala Mola z plných plúc a jej hlas pripomínal zavíjanie meluzíny. Motýl sa k nej konečne otočil. Moja drahá, už som vám to predsa vysvetlil. Vy ste asi taká modelka, ako ja futbalista. Je mi ľúto, ale vy na to jednoducho nemáte. Ste hrozne tuctová. To i hneď odvoláš, povedal výhražne pavúk. Naozaj? A prečo? Ohradil sa motýl. Veď sa na ňu pozrite, nevidíte, aká je fádna. V tej chvíli pavúk chytil motýľa pevne pod krk. Mojej kamarátke nikto nebude vravieť, že je tucová alebo fádna. Ale no tak, bránil sa motýl. Každý, kto pracuje v showbiznise, by vám iste potvrdil, že je chýba šarma a iskra. Pavúk zavrel pravú nohu v pest. Moľa má toľko šarmu, koľko len potrebuje. A ak ti chýbajú iskry, stačí povedať. Takú ti vrazím, že ich nespočítaš do rána. Ach, to je rozkošné! Zajasal krásny bady. Koľká vášeň, aká romantika. Gavalier bráni čest svojej dámy. Čože? A -a Akej mojej dámy? Pavúkovi odrazu poklesli nohy i hryzadlá. Ja, ja, ja preca nemám žiadnu dámu. To je len moľa, obyčajná šatová moľa. Skutočne? A nie je to náhodou vaša frajerka? <rý> Opýtal sa motýl a začal sa pavúkovi posmievať. Frajer s frajerkou prikryl sa pokrievkou. <rý> ja, ja, koktal bezradne pavúk. A Mola zatiaľ zúrivo jačala. Ja nie som žiadna frajerka, ja som modelka. Ja som naozajstná modelka. Celestín sa celý ohromený díval na to, ako sa doposiaľ pokojné ráno odrazu zmenilo na nepoznanie. Ešte pred chvíľou sa všetci traja bestarostne vyhrievali v slnečnom lúči a náhle tu vládne neuveriteľný zmetok. Úžasný bady sa šialene chechoce, až sa za brucho chytá, moľa zúfalo kričí a narieka a pavúk celý červený od hamby zo seba vyráža nesúvislé vety. Kto vie, ako dlho by tento chaos pokračoval, keby prašiškriatok nebol odrazu skríkol? Dosť! Okamžite prestaňte! Všetci traja i hneď zmlkli. Upokojte sa, pokračoval Celestín a pozrel sa na Moľu a Pavúka. Vy dvaja nezabúdajte, čo tu robíme. Sme na ceste, lebo chceme nájsť ducha domu a mojich rodičov. A nie preto, aby sme sa hádali s nejakým nafúkaným motýlom. Ale to on, zafňukala Moľa. Celestín ju však nepočúval a prísne sa zamračil aj na krásneho Badyho. A vy? Toto nie je váš svet. Vy sem nepatríte. My tu totiž nemáme žiadne párty, diskotéky, ba ani večierky. Myslím, že by bolo pre vás i pre nás najlepšie, keby ste sa vrátili tam, odkiaľ ste prišli. Ale zaprotestoval motýl. To nemôžem. Nie? A to už prečo? Opýtal sa ešte stále nahnevaný Celestín. Ja, zašepkal motýl a od sklopil tykadlá. Ja, ja som vás tak trochu oklamal. Ha, hneď som vedela, že to nie je žiaden manekín, zajasala víťazoslavne Moľa. Ak by sa pohyboval vo svete módy, nemohol by tvrdiť, že nie som modelka. Ale ja som naozaj manekín, opravili ju krásny bady. No v jeho hlase už nebolo toľko píchy ako predtým. Som síce manekín, ale... ale už nie som slávny. Po tomto priznaní im Motýl vyrozprával svoj skutočný životný príbeh. Kedysi dávno, na začiatku leta, bol Badi ešte veľmi známym manekínom. Bol na celej lúke najkrajší a preto ho všetci obdivovali a obletovali. No odrazu, niekedy v polovici júla, sa tam z ničoho nič objavil akýsi vidlochvost Feniklový a všetci hneď začali obdivovať jeho. Nabady ho úplne zabudli, ba čo je horšie, obyvatelia Lúky si o ňom začali pošuškávať, že už nie je taký pekný ako predtým a že už stratil všetku svoju eleganciu a lesk. Chudáčisko nemohol viac znášať, ako sa mu tí, ktorí ho najskôr milovali, teraz posmievajú. Aby im dokázal, že je ešte stále dobrým a uznávaným manekínom, čo si si vymyslel. Vraj dostal pozvánku priamo z Paríža, aby tam prišiel predvádzať najnovšiu motýliu módu. Keď sa táto správa rozkríkla po okolí, ako zázrakom ho začali všetci opäť zbožňovať. A v deň jeho odchodu ho dokonca odprevadili na kraj lúky. Lenže, lenže vy ste do Paríža neleteli, ale prišli ste sem do pivnice, aby ste sa tu ukryli. Doplnil jeho rozprávanie Celestín. Áno, prikývol smutne motýl. Svetská sláva, polná tráva, kto vysoko lieta, nízko padá. Ako sa do hory volá, Škodoradostne si popod fúzy mrmlal pavúk, ale Celestín ho štuchol do boku, aby mlčal. Motýl si, horko vzdychol. Ah, takže teraz už chápete, prečo sa domov na lúku nemôžem vrátiť. Keby sa to všetko prevalilo, posmievali by sa mi ešte viac. Musím tu s vami zostať. S nami? vykríkla pobúrenie moľa, ktorú ešte stále boleli predchádzajúce motýľové urážky. Prečo práve s nami? pridal sa k nej aj pavúk. Ak chcete, tak si v pivnici zostaňte, ale sám. Priatelia, oslovili ich Celestín a nenápadne ich otiahol ďalej, aby ich motýl nemohol počuť. Nemôžeme ho tu nechať samého. Bol by stratený. Mohlo by sa mu niečo stať? Veď práve o to ide. Moľa na zmraštila čelo. Najlepšie by bolo, keby ho časy zožralo. Časy veľké a škaredé. Celestín si vzdychol a dal sa Moľu a Pavúka presviečať, že krásny Buddy je vlastne veľmi nešťastný tvor a potrebuje ich pomoc a že by mali prejaviť veľkodušnosť. Trvalo to niekoľko minút, kým obaja neochotne súhlasili a motýr sa k nim mohol pridať. A v zápetí sa všetci štyria vydali na cestu za duchom domu.